ešte predtým, ako prejdeme k jednej minúte, mám pre vás jeden taký zaujímavý okruh. Všetci štyria hovoríte o mladých ľuďoch, o tom, že vám záleží na tom, aby vás volili. Určite máte záujem aj o prvovoličov. Žijeme v dobe internetu. Určite aj vy s internetom pracujete, nejakým spôsobom ste sa k nemu dostali. Takže poprosím vás, berte to s nadhľadom. Pani Martináková, viete, čo môžeme nájsť na Wikipedii? Áno, je to encyklopédia, kde keď si kliknete nejaké meno alebo čokoľvek iné, tak sa vám ukáže niečo dobré o tom človeku alebo vyčerpávajúce informácie. Ďakujem, o pani Radičová. Vy viete, na čo sa používa Skype? Áno, dorozumievanie sa na diaľku aj so všetkým, čo k tomu patrí, takže môžeme zaviesť medzi parlamentom a prezidentským palácom. Ja to mám zavedené. Aj my máme. Dobre. Pán Gašparovič, viete, na čo slúži Google? Áno, takisto na rozhovory cez internet. No a vyhľadávanie poslancov môžete nájsť všetko, čo potrebujete. Informácii. A pán Mikloško, koho si môžete vy nájsť na Facebooku? Aj seba. No tak som veľmi rád, že seba a samozrejme všetkých mojich kolegov, pani, najmä pani Radičovú. No teraz neviem, či ste priatelia všetci, viete, lebo tam sa hovorí, že priateľov si pozrieť, čiže a neviem, nie či sme, vy ste... A nie sme, nie ste. Nie sme. Dobre, tak to bolo naozaj len preto, aby ste mali pocit, že aj mladí ľudia sledujú našu reláciu a myslím, že ste to zvládli veľmi dobre. A teraz už poďme.